Čaute a dík za sledovanie môjho ďalšieho Hot Wheels huntingu. Ja som momentálne v poľskom Lidli, keďže ten má mať zajtra ráno vyložený nový tovar. A ako to už chodí, o 6 ráno sa nikomu nechce vykladať krabice s autičkami a tak to dajú von už večer. Tak sa poďme pozrieť, dajte like, odber a my ideme na to. Oh, wow. Tak leták neklamal. Hot Wheelsy za 8 zlotých, to sú necelé 2 eurka. Sú tu? Aha, Ford GT. A sú úplne čerstvé, teraz vysypané. Pagani Utopia. Ide o staršie sety, žiaľ. Ale môžeme tam nájsť túto Hondu Civic ako super treasure hunt. Asi sa bude treba len poponáhľať. Aha, Mazda 787B a takéto nádherné Drift Wagon Volvo, Nissan Skyline GTR-ko. Niekto chcel zadarmo super treasure hunt. OK, tak utekáme do ďalšieho Lidlu. No. Lidl číslo 2 a tuto vyzerá divne. Asi to tu vysypali až moc predčasne, pretože tieto autička už sú že mega prebrané. Nie je tu nič schopné okrem tohto Jaguara. Ale hlavne sú tu mega doničené tie karty, čo ma veľmi neteší. A nie je tu ani nič dosypané. Adept na super treasure hunt vedľa, aby sme si ušetrili čas. A to sa vo veľkom vykladá. Ale nie, Hot Wheelsy. Ajajaj, tak čo s tým letákom? Ale tie sú tiež inak. Aha, teraz vysypané. Toto konkrétne asi ani nie, ale toto je normálne čerstvé, ešte studené zo skladu. Zaujímavé. Tretí a posledný Lidl. Najväčšie sklamanie. Takže netreba vždy veriť s tým letákom. No a keď už sme tu, tak by sme mohli skočiť na nejaký menší hunting. Wow. Tak tu je opäť doložený kopec Silver Series autíčok. Brian O'Connor edícia, Mitsubishi Eclipse. Tak, toto je podívaná teda. Toto mi chýba konkrétne. Takisto táto Toyota Supra. Minule som si bral túto, ale túto v bielej ešte nemám. Escorta sme brali minule. Takže máme 2, 4, 1 a 5. Troječka nám bude chýbať a to je Nissan Skyline, ktorý by sme tu ešte niekde mohli nájsť. Ale to by bola asi veľká náhoda, keďže to je asi najžiadanejšie auto z celého setu. Hneď vedľa majú ešte tento stojan z National Icons. Ale žiaľ, ani jedno chaseové Porsche. Všetko v maine. Ale je ich tu veru, že kopec. Škoda toho Skylineu, ale ja s týmto musím byť spokojný. Wow. Tak toto je jasná voľba.
toto beriem. Ty kokos. Tak toto tu kto nechal? Toto je moje už. A tu zase Burago formulka. Tu máme opäť nové formulky. Wow, ale tak toto sledujte. Krása. Sledujte toto. Ako ja viem, že to existuje a už som dlhšie potom pokukoval, hovorím si, keď to má byť moje. Našiel som to práve dnes, tak som si to hneď vzal. Až ma skrútilo. Wow. To mám začať zbierať aj Burago? Tak toto je... Pozrite tu, úplne nové, celé, nedotknuté. Lambíčko, krásne, žlté. Poršátka. Ale to je super produkt. To je úplne akoby taká paródia na Hot Wheels, ale super. A dokonca koľko to stojí? Tak ono to za tie dve pade nie je zase až tak veľa, keďže u Buraga sme zvyknutí väčšinou na tie väčšie mierky a tam sa pohybovali tie modely od nejakých 6 až 8 eur, takže si myslím, že pre prilákanie nových zberateľov super. No, Carrefour, prekvap ma. No ale čím? Eurospeed, Ferrari vyskalpené, Japan Historics ma až tak úplne nezaujíma. No, tu máme aspoň to Fast and Furious, Poršátko a Honda Civic Coupe. Je tu aj Toyota Chaser. Super, fajn. Ale nechcem Chaser, ale chcem Chase. A ten tu nie je. Fú, tak tento Team Transport s tou Toyotou Suprou je suprový. Tu nás Hondou. Ford Capri. A tu máme Impalu. Aha. Od Jady. Tiež veľmi zaujímavý produkt. To sa dá rozložiť na väčšie. A tu už Burago, takéto diorámy. Tak toto som vôbec netušil, že Burago robí. Asi len teraz začalo. Wow, Vintage Collection. Lebo 5-packy už som videl, ale takéto, že v podobe diorámy, tak to ešte nie. Blue Collection, to sú stroje. Ten Renault je celkom zabitý. No a v Auchone by mohli mať nejaké aspoň tie premiumky. A je to tak. Pantone Silver Series. Opäť bez Poršátka. Mám taký blbý pocit, že ako som to tu minule nechal, tak to tu aj ostalo. No, nie je to len pocit. No ale čo to tu? Nejaké iné pullbacky, než máme u nás. Heavy Hitcher.
Ford Mustang zo 69. Tak to už áno. Wow! Pozrite na to. Porsche 914 Safari. Fú, keď oni ich tu majú strašne drahé, to je nejakých 13 eur. Tak toto je super. Volkswagen Beetle. No ale... Nechám si to ujsť. Pozrite, na nete sa nedá aj tak zohnať lacnejšie. Tak to Porsche pôjde s nami. Tak takéto pekné zakončenie dnešného huntingu som fakt nečakal. Ďakujem pekne, že ste ma pozerali a spravte to aj na budúce. Preto dajte like a odber, aby som sa vám nestratil. Díky, čaute. Voyage, voyage.